ak budete sledovať Teleráno, tak zistíte, na čo je táto obrovská loptisko. Áno, tešíme sa, je to takzvaná kimbalka. Pekné ráno. Pána doktora, Pekné áno. dobré ráno. Ďakujeme. Chcela som spraviť úplne, že super, ale... Dobre, nevadí. Radšej sa poďme venovať, čo nás čaká. Dobre. Vyzerá to ako kus nábytku, ale nie je. Počkaj, wow. Dobre, toto nás trápi, ale vás možno trápia nedoplatky. Máme tu pána doktora Bazovského, ktorého taktiež, pozrite sa, ako veľmi zaujal kimbal. Dnes sa o tom budeme ešte len My budeme spolu, hej? Dobre. Ale jednoznačne zatiaľ sa Čiže my vlastne budeme venovať pánovi doktorovi, profesorovi a kandidátovi vied, pánovi Bazovskému. Dobré ráno, vám ešte prajeme. Nič stále. Viete čo, o malú chvíľu sa dozvieme podstatne viac, pretože si predstavíme tento šport. Mám taký dojem, že mnoho ľudí nerozumie ani pravidlá cestnej premávky. Tejto problematiky a ďalšom vstupe, takže ešte na záver jedna rada. Všímať si dopravné značky a jazda v jazdných prúvod na prednosť má ten vodič. Inými slovami, kto je v kruhovom objazde, je pán, má prednosť. No tak dalo by sa jednoduše tak Dobre, povedať. je to tak. Ďakujem, hovoríme o športe. Venovať jednému. Nech sa ti páči, Leni. A nie len športu, ale aj pánovi Aurelovi Biterovi. Pekné dobré ráno. Kinball, čo to vlastne je? Nezvyčajné auto, ale hneď v preklade si môžeme povedať, že je to lopta v pohybe. Čiže takáto maličká lopta, ktorá má 122 cm, hrajú ju naraz 3 družstva, štvorčlenné, vymysleli to Kanadenia, pretože už oni pred 20 rokmi zistili, že majú problém s deťmi a ich obezitou, s ich pohybovou gramotnosťou, tak prišli na takúto hru, že rozhýbu ich nejakým spôsobom a zároveň, aby ich to bavilo. Takže my sme si povedali, prečo ju nepríde na Slovensko a nenaučiť aj slovenské deti trošku sa hýbať. No, ja som skúšala tú loptu nejakým spôsobom zdvihnúť a to mi to nedarilo. Takže ja sa asi nerozhýbem, ale nemám, akože... musí to asi 1 kilogram. Už takto áno, už takto ju držím, ale nevedela som ju chytiť. Niekde som sa dočítala, že sú to vlastne 3 družstva, ktoré medzi sebou, čomu nerozumiem, lebo vždy je protivník jeden, alebo potom väčšia skupina. Presne tak, 3 družstva sú kvôli tomu, že si určia, na koho idú hrať. Čiže čierne družstvo rozohráva, zakričí omnikín, či dá signál na to, že idú hrať, a zakričí napríklad modrá. Modrá musí loptu chytať, ale bielý, tretie družstvo, ktoré hrá, musí aktívne uhýbať. Takže všetkých 12 ľudí je neustále v pohybe. Hovorí sa, že okolo 72% času sú všetci hráči v pohybe. No, ja už som poslala Romana von, pretože tam sa Kinball hrá intenzívne. Tak, Romy, máš slovo. Vlastne o čo ide? Povedz, že či to môže aj muži, aj ženy spoločne hrať. Lienočka, ďakujem veľmi pekne. Samozrejme, no to je veľmi logická otázka, keďže vidíme, že na mieste naozaj hrajú aj muži, aj baby. Dokonca tu máme ešte jednu dámu, ktorá to počíta, tie body. Ten bodovací systém je, prosím ťa, aký? Takže muži, ženy so sebou, to je, ktorá evidentne nie je problém. S Andrejom sa rozprávame. Bodovací systém, samozrejme, je to v podstate tak, že hrajú proti sebe 3 týmy, biely, čierny a modrý. A v prípade, ak modrý tým odpaluje napríklad na čiernych a čierny tým to nechytí, tak zostávajúce týmy dostanú po bode. To znamená, že aj biely, aj modrý tým dostanú bod. V prípade, ak náhodou čierny tým teda odpaluje na modrých a modrý tým to chytí, tak sa v hre pokračuje ďalej bez zadávania bodov. Bez straty bodu. A presne to, čo sme sa rozprávali, tu nás fakt sa nikto nehrá na pohlavie jednoducho. Nie je to tak fyzicky náročné, že by bol nejaký extrémny rozdiel medzi mužmi a ženami. Fyzicky náročné medzi mužmi a ženami to nejak nie je v tomto vidieť, aj keď na majstrovstvách sa hrá samozrejme mixy, kde je tým zložený aj z mužov, aj zo žien, a potom sú aj týmy, ktoré sú v podstate len mužské týmy na majstrovstvách. Ďakujem ti veľmi pekne, my zatiaľ budeme sa kúchať tým, čo sa tu deje, ale Leni, nech sa ti páči, môžeš pokračovať. Ja som si všimla, že to hráme túto v Teleráne vonku, ale je to aj hra, ktorá sa môže aj v hale hrať, nie? Pravda, že práve v hale sa musí hrať táto hra, aby neovplyvňovali poveternostné podmienky. Ale my teraz momentálne trénujeme na gymnáziu na Tomašičke. Niektorí študenti práve tu, na ktorí hrajú, sú z tejto školy. Jak sme už povedali, hlavne to predovšetkým so základnými a so strednými školami, pretože je to hra, ktorá má viesť deti k pohybu. Môžu to hrať čiste chlapčenské družstva, čiste dievčenské, ale aj mixy. Ďakujeme veľmi pekne, my sa na vás tešíme v tej ďalšej polhodine. Pekné dobré ráno želáme. Si rozmýšľal na tom, že by si takéto niečo hral? Ten Kinball? No, už teraz som začal trošku chápať tie pravidlá, k ním sa ešte dnes ráno vrátime. Ja stále tomu nerozumiem. Stále, ale je tu Nikol, čo sa veľmi teší. Toto, za nami, čo vidíte, sa volá Kinball. A viac si o ňom povieme ešte v tejto polhodine. Pekné dobré ráno želáme. Dobré ráno.
Dnes sa tu normálne bijeme o pána doktora Ivka. Dobré ráno vám prajeme. Pán doktor, už ste naznačili v tom úplne prvom vstupe, ako to bude vyzerať, ale No, pozeráte sa na Kimball, milí priatelia, na kanadskú hru, ktorá pomaly, ale isto dobýva aj slovenské nížiny, polia, lúky a hory. Stromy, na ktoré padá tá veľká lopta. Ale skončujeme. Dnes sme mali jablčkovú kuchyňu, zajtra sa na vás opäť teší Roman. A Lenka. A príde aj Evita. Pekné dobré ráno. Dobré ráno. Ak je láskavý Boh citov, tak to bola sopka. Stačil iba jeden pohľad, k nemu 2-3 slovka. Stalo sa to vo vlaku, rovno sa ma spýtal tým úžasným dialektom, čo na srdci